Známa youtuberka Moma podstúpila detektor lží a povedala tam veľmi zaujímavé veci. Samozrejme, ako vždy, ja to video postriham, pretože niektoré z pasáže sú tam dosť nudné. Ale ak máte záujem vidieť celé video, tak ho nechám v popise. Je to video z kanálu The Mag. Koho dneska donutíme mluvit pravdu? Naproti mně sedí Moma, přilezená ze Slovenska. Vítáme tě tady. Ahoj. Vypadáš dost nešťastně, bych chtěl říct. Je to serióznejšie, ako som očekávala. Jo, čekala jsi zábavu? Hej. Jak jsem říkal, zábava to bude hlavně pro nás a pro lidi, co budou sedět za obrazovkama. Kámo, ja by som sa jej, vieš, aké veci popýtala. Žrala si niekedy šušne? Úplne, že... Proste úplne cringe otázky, ale myslím si, že trošku to zoberú z inej strany chlapci. Teď je prostě otázky, ty budeš odpovídat ano nebo ne, jedno nebo druhý. Pokud odpovíš správně, rozsvítí se modře tato místnost, pokud špatně, rozsvítí se červeně. Kámo, ja by som sa posrala. Ja by som tam v živote nešla. Ako nemám nič také, čo by som skrývala, ale kámo, nie. No. Takže už len to, že tam išla, má gule. Let's go. Let's go. Jsi připravena odpovídat upřímně? Úplne počuješ na tom jej dýchu, jaká je nervózna, jak sa jej proste trepoce hlas. Brutál. Áno. Věříš na posmrtný život? Na túto otázku by som ani nevedela odpovedať. Asi by som za mňa povedala, že áno, verím, aj keď neverím v ten koncept neba, lebo pre mňa to nedáva zmysel. Ale som zvedala, čo povie ona. Áno. Podváděla jsi někdy při testu? Áno. Kámo, kto nepodvádzal? Priznajte sa do komentárov, či ste niekedy podvádzali. Kámo, všetci tam budete. Úplne do jedného. Ja si pamätám, že raz na občianskej som mala strašne zlý ťahák. Ja som nevedela nič, kámo. A keď poviem nič, ani by som nezaťala. Tak ja som zobrala úplne, že maličký papierik a tam som si všetko zapísala. Takými úplne maličkými písmenkami a to som dala do peračníka a proste som mala takto otvorený ten peračník, tak som len takto ho nenápadne trošku otvorila a všetko som stade opisovala a učiteľka potom prišla. Samozrejme, že ma videla, lebo ja som to tam bez hanby, chápeš, opisovala celé. Vieš o tom, že za toto dostaneš 5. Ja som len tak pozrela na ňu zhora, dala som ruky dole, že hej, viem. Alebo ešte úplne najlepšie bolo na fyzike. My sme sedeli tak, že človek, prázdna stolička a ja som si celý A4-kový zošit, kde som si všetko písala, ja som ho mala otvorený na tej prázdnej stoličke. A keď učiteľka išla okolo, tak vždycky, že... Jasne, že všetci podvádzajú. Styď se. Zrušila si někdy schůzku jenom protože se ti nechtělo a vymyslela si z výmluvu, která nebyla pravda? Klasika. Áno. Jasné. Ja som toto niekoľkokrát urobila, takže I can't judge. Ale už to nerobievam. Ja som to robila, keď som bola mladšia. Akože už budem mať 9. marca 26, ale to, čo som povedala. Keď som bola tínedžerka, tak som zvykla si vymýšľať úplne, že blbosti. Ale teraz, keď som dohodnutá s niekým, že ideme von, tak buď napíše, že vieš čo, necítim sa na to. Fakt, chcem radšej dneska chillovať, chcem byť doma, pôjdeme na budúce, alebo pôjdeme vtedy a proste nič sa nedeje, chápeš? Prečo nie sú otázky viacej spicy? Ja chcem drama. Kdybys mohla vrátit čas, stala by se s influencerem? Dobrá otázka. Neviem. To asi beru jako odpověď. Chtěla bys to nějak rozvíst? Proč jo, proč ne? Začala som veľmi skoro a sú veci, pre ktoré keby som sa rozhodla skôr, by ma možno naozaj naplňali a plus by som možno tým viac vedela pomáhať. Kamo, ja som kvôli tomuto asi tak pred týždňom mala úplný, že breakdown. Lebo som premýšľala nad tým, že nič iné neviem robiť. Ja viem robiť iba videa. A to je všetko. Chápeš, ja neviem nič. A som rozmýšľala, že keby som nerobila toto, tak čo by som robila? Ak by som mala nejakú inú prácu, čo by to bolo? Ja som tak dlho rozmýšľala. Nakoniec som prišla na to, že by ma bavilo sa starať niekomu inému o sociálne siete, čo je v podstate stále by som robila to, čo robím teraz, len nie pre seba.
Chápeš, že niekto má reštauráciu, bar, alebo ponúka nejaký servis, vieš, a teraz nevie, jak fungujú sociálne siete, čo má kde pridávať, kedy, bla bla bla. A ja keďže už viem tieto veci, tak by som hneď vedela, že mu pomôcť. Ako ja som vždycky chcela byť muzikantka, a ešte stále chcem, ale to nie je len, vieš, takto. Že ja si teraz myslím, že zajtra budem speváčka a budem. Veľmi ťažko som to znášala. Stalo se na tvé poslední Halloween party něco, co si slíbila, že nikdy nikomu neřekneš? Veľmi konkrétna otázka. Áno. Veľmi špecifická. A že je to Nás to divné. zajímá asi. A že je to veľmi To zvláštne. nemôžem povedať. Ne jo. Ale okej. Majú od niekoho echo, alebo I don't like this. Čo je toto za vibe? Odkiaľ majú to info? Lebo doteraz boli normálne všetky otázky také dosť všeobecné a zrazu úplne špecifická otázka SAS. Toto sa mi vôbec nepáči. Vyfotila ses někdy s nějakou věcí, která není tvoje, ale dělala si, že je? Nie tak, že o tom viem. Takže ne. Nie. Ale inak toto som počula, že influencerky toto dosť často robia. Že napríklad majú propagovať nejaký produkt, ale oni ho reálne nemajú v rukách. Napríklad, daj mi sekundu, že majú takto krabičku, hej, iPhone, a rozprávajú. Čaute všetci, rada by som vám ukázala tento nový produkt, ktorý sa mi naozaj páči. Naozaj si neviem predstaviť, že by som používala iný telefon, ako je iPhone. Ale má krabičku? No neukáže ti, čo je v nej, lebo v nej nič nie je. Alebo všelijaké súťaže, keď mi lajkneš fotku, môžeš vyhrať tento telefón a reálne ten telefón nemajú. Akože ty nakoniec môžeš vyhrať ten telefón, ale ona ho nemá v rukách. Čo je taký fun fact. Ale ideme ďalej. Přemýšlela jsi někdy seriózně o založení vlastního OnlyFans? Áno. Akože keď povie, že nie, tak budem veľmi milo prekvapená, ale počujem, s touto otázkou sa podľa mňa zahrávalo strašne veľa dievčat. Stavím sa. Nie. Chovala ses někdy arrogantně vůči svému fanouškovi nebo fanince? Áno. Co se dělo? Keď som bola mladšia a sledovali nás deti tak moc fanaticky, že nás nenechali sa nájsť vo foodcourte a tak som bývala fakt veľmi zlá. Takže někdy jsi odmítla třeba fotku, když za tebou fanoušek přišel? Stovkykrát. Jo. Nebyla vhodná chvíle. Mala som plné ústa a bola som v strede konverzácie. Chápu. Takže v tu chvíli byla arrogantní. Facka padla někdy? Nie, preboha. Ale niekedy sa tie deti fakt nevedeli chovať. Ako toto docela chápem, že môže byť nepríjemné, pretože aj mne sa stalo, že som jedla a fakt na mňa ľudia zízali. Že bolo vidieť, že ma spoznali, chceli ísť za mnou, ale vidia, že jem, tak nešli. Ja mám aspoň to šťastie, že moji fanúšikovia sú vychovaní ľudia. Ale mala som párkrát také nepríjemné situácie, napríklad som bola s kamarátom v kaviarni a prišla čašníčka, podala napojový lístok mne, kamarátovi a pozera na mňa. Vieš, a ja že... Dobrý! A to je docela bežná vec, že keď ma niekto spozná, tak na mňa pozerá, niekedy až čumí, lebo nevie si možno zaradiť, že kde ma videl, alebo skade ma pozná. Čo je niekedy vtipné, ale teraz to nebolo vtipné, pretože ja som ostala na ňu pozerať a ona dlho nič nehovorila. Až potom z nej vypadlo, že ty robíš videá na TikToku. A ja že hej. A odišla hneď? Ja som sa tak strašne trápne cítila. Proste čo to je? Čo je to za interakciu? Čo to bolo? Čo sa stalo? Alebo napríklad, keď som prišla prvýkrát do Košíc a išla som s mojím frajerom a jeho kamarátmi prvýkrát von. A my sme si sadli, prišla znova čašnička, ona pozerá na všetkých a potom zastala na mne a ona že ja si s tebou musím spraviť fotku. Že bro. Väčšinou sa ľudia pýtajú, že či si môžu spraviť fotku, ale proste ten štýl, jak to aj povedala, a všetci pri tom stole len kúkali na ňu, že OK. Ale viem si úplne predstaviť, že nemáš dobrý deň, chceš byť sám, alebo chceš sa proste len najesť a v kuse za tebou niekto chodí, že a môžeme fotku, môžeme toto, Ježišmaria, nie. Tak nechaj ma najesť a potom môžeme robiť ostatné veci. Takže ja to chápem.
Nechaj ľudí najesť. Bože. Alebo napríklad stalo sa mi, že i na jednom tiktokerskom zraze prišlo za mnou nejaké kido, ale tým štýlom, že ja som sa s niekým rozprávala a zrazu vidím, že taká nejaká malá postava sa postavila vedľa mňa. Tak ja som sa pozrela na to malé kido a on mi hovorí, že kde máš merch? Do we need a little introduction or is it not necessary? A ja že prosím? Merch, kde máš merch? Ja som ostala na neho chvíľu pozerať, lebo ja som nevedela, čo mám povedať. A potom som mu len ukázala, že tým smerom na tamtom stole. A on že, náre. A on išiel len. Proste niektorí kidovia sú strašne bizarní. Jsi schopná něco ukrást? Áno. To bych klidně rozvedl tohle. Kámo, vieš si predstaviť momu kradnúť? Že ideš do Billy a ona tam, vieš, pomarančové džusy si dáva pod kabát. Ale zase, hej, musím priznať, napríklad aj ja som kradla, keď som bola malá. Teraz to už nerobím, lebo ja mám veľmi krehké svedomie. Ja by som sa zbláznila. Ale keď som bola malá, kamo, ja som nemala zábrany, ale že vôbec, ja netuším, prečo som takáto bola. To by som veľmi rada chcela vedieť. Kde sa vo mne zobudil tento kleptomanský duch, ale ja netuším. Ja som bola úplne, že malé kido, ale ja som kradla od peňazí po sladkosti. Chápeš, také tie poľské nosné sladkosti. Toto som kradla, lebo ježiš, dobre to vyzerá. Proste decko, chápeš? Sprostej. Ale ináč takedy si hovorím, že škoda, že som nepokračovala, chápeš, v tom kleptomanskom živote, lebo ja by som bola teraz taká bohatá, že si to neviete predstaviť. Ja by som sa jak v Skyrime vyskýlila a teraz by som sa na niečo pozrela a že už je to moje, chápeš? Samozrejme si robím srandu, nekradnite. Ešte pojedete do basy. Ale som zvedavá, čo mama kradla. To je dôležité. Akože ukradla som pár vecí, keď sme mali 17 a bola to akože zábava, ale že brali sme s kamošmi veľký nákup v potravinách a donaty sme si zobrali akože mimo, že či sa nám to podarí prepašovať. Že nezmizne vám kamera odtiaľto, ak sa pýtaš na to. Možno. Dobře. Ja mama odchádza, vieš, takou taškou plnou stane. Ja som fakt ukradla len tak, že slámku, donaty, že nikdy nie proste techniku alebo nie, čo je smiešné. Jo, pohodě. Že to říkáš tak, jako jsem ukradla jenom nějaký jídlo, no, tak co? Akože nikdy nič seriózne, že z čoho by som mohla mať aj len nejaký priestupok. Jo, OK. Takže do 5000 korun všechno. Áno. Máte to na Slovensku nějak podobně? Nebo do kolika? Do 500 eur, myslím. Jo. Keď mi vykradli auto. Tak to je dobrý, to máte lepší. Môžeme viac kradnúť Slováci. Ale tak my sme zvyknutí, vieš, kto na Slovensku nekradnú, ale... Lhala si někdy svýmu klukovi? Současnýmu? Nie. To bude hádka doma. Hneď potom to volala frajerovi, že láska, ja ťa ľúbim, prosím ťa, bola som na takom detektore lži, ale proste ja som v akcii neklamala, prosím, láska, ja ťa milujem, ja by som nikdy... Víš, co znamená tohle, Barba? Že lžeš právě teď mě. Asi keď to bola lož, tak nejaká milosrdná, že kľudne by som odpovedala, že to bola nejaká vážna a určite by to bolo nie, lebo by som s tým nedokázala s človekom žiť takýmto spôsobom. Jo, takže takový ty malý lži. Hej, že keď... Třeba ne, opravdu jsem to jídlo neukradla, dneska jsem ho platila. Hej. Jo. Kámo, čo sa človek nedozvie? Otázka ale je, či by ste sa vy dali na takýto detektor lži. Dajte mi vedieť do komentárov, že či by ste na to mali gule, lebo ja... Nie.